Milé Slovenky, milí Slováci, poviem to tak od srdca. Pokiaľ máte politikov a politických hádok už plné zuby a chcete politikom ukázať výkričník, poďte voliť republiku. Pokiaľ nechcete vládu progresívcov, poďte voliť republiku. Pokiaľ nechcete návrat vlády bláznov, ale zároveň nechcete ani návrat tej éry našich ľudí, tak takisto poďte voliť republiku a spoločne týchto politikov postrážime. Ale najmä, pokiaľ chcete, aby na Slovensku vládol pokoj, mier a prosperita, tak poďte voliť republiku. Zahraničným záujmom a oligarchom slúžili predchádzajúci politici už dosť. Teraz je naozaj čas postaviť sa konečne za tie slovenské záujmy a za bežných, poctivých ľudí. My to dokážeme, my na to máme. Boh žehnaj Slovensku.